Keď pracujem s ľuďmi, tak sa stretávam s tým, že majú limity, koľko vedia zarábať peňazí. A nehovorím teraz, že niekto ide do štátnej správy a proste tam zarobí 1200 eur v hrubom fix. Ale hovorím o tom, že napríklad keď niekto začne podnikať, alebo nejakú proste prácu začne robiť, tak ako keby on si, už je to tam nejako nastavené, že viem zarobiť iba napríklad 1000 mesačne, či 1300 mesačne. Ale ja čo odporúčam, že neviem ísť ani do toho, že viem zarábať 10 000, že 15 000 eur mesačne, ale ísť s tým do toho, že idem sa sústrediť len na tú prácu. Nech tie výsledky, nech tie peniaze sú len ako keby čerešnička na torte. Ale keď sa my zamilujeme len do toho procesu, tej tvorby, a zoberte si, ja nič nehovorím o manifestácii, nič nehovorím o vizualizácii, že chcem sedieť v takom aute. Proste ja jedine ako sa vidím, že pracujem a budujem to, čo ma naplňa, čo ma baví, čo vnímam, že je správne a kontinuálne sa tomu venujem a uvidíte zrazu, aké výsledky proste začnú dostávať. Lebo mám tendenciu proste mať tie magnificentné proste plány, koľko peňazí vieme zarobiť, čo všetko vieme mať, ale keď sa pozrieme na dennodennú aktivitu, tak sme vieme byť o mnoho efektívnejší a vieme toho odpracovať o mnoho viac. Takže toto je moja taká skúsenosť, že vypustiť všetky limity, ale dokonca aj také, že čo človek by chcel, koľko by chcel zarábať, ale ísť s tým, že idem sa sústrediť napríklad na toto, na ako viem získať zákazky a idem sa v tom zlepšovať a lepší web a lepšie videá, lepší marketing, lepší produkt. A sústredím sa len na toto tu vo vnútri, čo viem ovplyvniť. A zrazu začnete zisťovať, čo začne diať. Čiže mám nejaké hodnoty, čo ma naplňa, čo ma baví, čomu sa chcem venovať, zistujem, či je tu ten trh, ktorý by mohol nakupovať odo mňa tie služby, produkty, čokoľvek, vízia, čo by som chcel priniesť tomu svetu a potom kontinuálne na dennodennej báze tvorím a robím na základe svojich hodnôt a svojej vízii. A zrazu vidíte, ak sa to veci začnú diať. Takže verím, že aspoň trošku tento nejaký môj pohľad na to dal. Ahojte.